Liquid, Keen Gaming, Game 2. Game 2 is coming, boss. Game 2 is coming. Ďakujem, by the way, za tie followy, ktoré tam boli predtým. Ovnačík, Ečko, SVK a predtým tam bol Matvo. A to už som predtým čítal, myslím. Takže ďakujem za tie followy, ktoré tam boli. Ďakujem za ten 100 korunový donate, neskutočný. Ktorý to tu dneska úplne odštartoval a naplnil trošku viac tú moju výplatu za kvieten, alebo za maj, teda, ako keby som mal byť ten správny Slovák. Makáš, nebo jen streamuješ? Makám, streamujem a do toho teraz ešte budem makať tyve okolo bytu a tyve, neviem, ja asi nebudem spať, boys. Asi nebudem môcť spať proste, inak neviem, ako to budem všetko stíhať, ale v pohode. To nejak príde. Kde klep? To tam ešte nemal čo za ni pridávať vôbec. Actually. Slovák z Brna, no jo, no. Žilinčanova, čo žije 6 rokov v Brne, no tak ako a už proste stiahujem do svojho bytu za chvíľku, za mesiac, cca s frajerkou, takže proste to je ako ja už som tu v Brne doma, že jo, ale no tak ako stále tá moja ľubozvučná slovenčina už tam moc nie je, ako už to je dosť počeštené, už som si vedomý toho, že to nemám takú krásnu slovenčinu, ako bola predtým, no. Jirka je už vlastne Čech. Smiley face. Ja si myslím, že najťažší je Chen Vouk. Ne, Chen není najťažší vôbec. Ani teraz už vôbec, ty mám teraz už. Vouker OK a Meepo ako chceš zahrať dobre, ale to nemusí byť úplne najťažší. Vouker je jeden z tých ťažších podľa mňa. Keď už sa chceš ako hrať. Kopoval predtým so Žiliny. Ach, už je jedným z nás. Ja vám dám. Zo Žiliny, bohužiaľ. Žiadne ze Žiliny, tyme, to není Žilinské. To není Žilinské, no, takéto. Nárečie, boys! No aj peknú stredoslovenskú ľubozvučnú slovenčinu, ktorou už teraz ja síce neoplývam, ale to vôbec nevadí a môžem vám to aj tak všetkým túto naservírovať. Každopádne každú chvíľku už by sa nám malo načítať tá druhá hra King Gaming proti Liquidu a dúfam, že ste všetci pripravení, dúfam, že máte svoje bety pripravené takisto. Už to tu máme, pozrite, ako som to privolal, to je úplná nádhera, idem sa usadiť pohodlne do kresla. Byl si asimilován. Na novú krovinu, no tak na všetkých hrdinoch, ktorých máš, takto, naučíš sa každého hrdinu, jednoduchý návod, zahraj si 50 hier na tom hrdinovi a viac menej už vieš, ako funguje proste. Tam už je to, samozrejme, ako ďalej sa to zvyšuje, no, si až 500, tak samozrejme to je lepšie, ale kľudne stačí nejakých 50 hier na nejakom hrdinovi a viac menej to ide v pohode. Už vieš, ty, ako tie cute little play, ktoré sa dajú robiť s tými hrdinami. Každopádne, dámy a páni, vítajte teda na MDL Disneyland Paris Major a pokračovaní vo forme týmu Liquid proti King Gaming. Game fucking 2 z tejto celej BO3. Liquidy teda síce vyhrávajú 1-0, ale naposledy, keď sme videli, no, tieto dva týmy sa stretnú tej BO3 nedávno, práve tu, ešte na MDL Disneyland Majory, tak King Gaming vyhrali tú prvú hru a Liquidy potom vyhrali tie dve ďalšie. Takže aby to teraz nebolo presne na opačnú stranu, aby náhodou King Gaming to ešte celé neotočili. Tak to sa dozvieme za chvíľku, uvidíme, či to tým Liquid skúsi možno zničiť 2-0. Miracle ako očividne je v ráži, by som povedal. Je celku vo forme na to, aby nám to ukázal. Každopádne už tam tentokrát nebude tá Drow strat ani náhodou, pretože Drowka je zabanovaná od King Gaming. Liquidy zabanovali zatiaľ Nyxarazora, tak je to klasik, by som povedal. Od King, ale veľmi zaujímavý ban na G.A.J.O.ho Shakera. To je celku zaujímavý ban, ktorý tam očividne úplne nevyhovuje. Nemám tam zapnúť bety, nebojte sa nič, boys, nebojte sa nič. Ste všetci hrozne nadržaní na tie bety. 0 sú Keen, 1 sú Liquid. Nazdar Kucu Team, nazdar Reček.
Tak uvidíme, čo bude posledný ban od King Gaming, dokonca na tom rozmýšľajú pomocou toho Reserve Timeu samotného, ako to bude Oracle, ktorý tam nebude môcť prísť od Liquidov. No a tentokrát tam bude musieť Kuro hodiť, ešte ten posledný ban, ja som rád, či tam priletí napríklad ten Doom, okolo ktorého sa to úplne celé točí furt. Ale príde mi, že tie týmy už vedia hrať proti tomu, takže tam toho Dooma na schvál nechávajú proste aj Liquidi. A hrajú to okolo neho takisto ako to hrali teraz. A vyšlo im to proti tomu Doomovi, tak uvidíme, čím to vyjde teraz. Každopádne, takisto tam je stále od Liquidov úplne proste mind controlov puk na tomto turnaji zatiaľ. Je úplne invincible, musím povedať, a vy si tam dajte toho poriadného bossa, ja sa pripojím k vám a nie, že ma obetujete v tom bossfajte boha vášho. To si ma neprajte, ale čo to je, jo? Careful, careful. Medusa nakoniec zabanovaná od Liquidov, first phase, OK. Takže nakoniec si King Gaming zoberú presne toho Dooma, o ktorom som hovoril, okolo ktorého sa to aj tak celé točí, takže Old Eleven už tam má toho svojho Dooma piknutého znova. On fungoval dobre tú minulú hru, ako netreba úplne povedať, že by nefungoval dobre, ale ako celkovo to mohlo byť aj lepšie. Bam, bam, bam. Tak, skúsil som ho trošičku viac ešte fixnúť ten mikrák, aby to bolo trošičku lepšie, neviem, uvidíme. Možno by som sa nemal dostávať do takých obrovských hlasitostí, ale uvidíme, či to bude fungovať, ako by som úplne chcel. Každopádne ten bossík, ten bude kurva veľký, ten bude kurva obrovský. Pozeráme, či to vôbec dáme, alebo dostaneme vajpíček, pretože ten boss ako na tých veľa ľudí je sice ako má juicy loot, ale väčšinou dostaneme kartáč, ako keď tam bude Kurokiho, typický. OK, nakoniec počkať, takže to bude ten G.A. Joe Tuskar, ktorého sme tu videli time and time again. No a Kuro si podľa mňa zahra za toho svojho Nature's Prophet, aj keď sme si väčšinou mysleli, že proste to je ten mind control hrdina, ten Nature's Prophet na core, tak aj tak ho väčšinou hral práve Kuro na tú support pozíciu a myslím si, že teraz momentálne si Liquidi myslia, že je to proste viac Ward, ďakujem moc za ten follow Flixy, ale je to viac Ward. Hrať na ten support, ako hrať viac menej proste na ten core, pretože tam budú môcť mať nejaký iný dôležitejší core na to. Tuskič, ktorý proste GHK tam má zabanovaného toho Shakera, tak tam proste vyťahne toho Tuskara a tam sme videli nielen Kura, ale aj práve GH a už vyťahovať nie jeden snowball save na to, aby otočil celý fight a celú hru, ale na to, aby tam hlavne v early game využíval kľudne ten take team spolu s tým Nature's Prophetom samotným. Jo, to tam môže byť veľmi silná duolinka, ak by tam chceli dať mind control a stále na toho Nature's Propheta, pretože s tým tech teamom a s tými stromkami to je úplne neskutočný damage output, ktoré tam musíte proste zvládať. A nakoniec od King Gaming to bude Lion na druhý pick. Takže tu budeme mať tentokrát zase nejaké to prsteníčko, boys, nejaké to prsteníčko. Neviem radšej nič ukazovať. Za kolik si kúpoval tie sluchátka? Tie mám od sponzora, tie mám od XPG, boys. Tie sluchátka som napríklad rozdával na giveaway tu. A máš ich tam. Nájdeš ich na tom Facebooku, ale už všade možné. Jop, už vám to tam pekne napísal. Áno, keď Lubnič, to som hovoril ja presne na tom minulom caste, pretože to hrali, myslím, že presne tým Liquid to hrali znova a ja myslím, že toto je jeden z ich comfort draftov. Zabanovaný bude aj Londroid na to, aby to tam na tú Maman samozrejme nemohol vyťahnuť, no a Naga Siren, tam bude zabanovaná od Liquidov, to by bol samozrejme dobrý setup aj do toho Leona, ale hlavne aj do toho Dooma, aby tam mohol prísť ten Doom na ten správny target do toho uspania. Každopádne, teraz tam budeme mať ešte ďalšie dva posledné bany, ako jestli bude Morphling zabanovaný, tým pádom Miracle nemôže vyťahnuť svojho Morpha, ale stále tam ešte máme dosť veľa hrdinov, ktorých môže Miracle vyťahnuť, napríklad ten Anti-Mage, ktorého sme videli, ktorého hral na mide proti Embrovi naposledy. A totálne tam zničil celú tú hru s tým Anti-Mageom. Tak to Miraclovo Anti-Mage by som si kľudne pozrel, každopádne tam máme ešte aj iných hrdinov, ktorý by mohol vyťahnuť a ktorých pravdepodobne aj vyťahne, takže necháme sa prekvapiť, Rubik je tam nakoniec zabanovaný od Liquidov, to je celku zaujímavý ban na Rubika, tým pádom by tam mohol prísť nejaký možno nejaké to veľké účko, ktoré si nechcú nechať ukradnúť, teoreticky je tam Open Enigma, je tam Open Tide a
To by mohlo byť celku veľké, pretože oni tam majú zatiaľ iba supportovú likviditu, takže k tomu kľudne môžeš zobrať napríklad tú Enigmu. Tam takisto inak funguje proste ten tech team veľmi dobre s tými Eidolonmi malými a takisto by si posilili ten push. A nakoniec to bude ale Viper, bro, na tú Mamana, takže ako Liquidi to zatiaľ chcú začať nejakým tým, povedzme starodávnym Cancerom. Už pradávnym Cancerom by som povedal, len Viper. Tam bude pre Matu Mamana teda, bude začínať, si myslím, že nam ide práve s tým Viperom a tým pádom tam pre Miracla fakt bude nejaké to position one carry, ktorý kľudne môže byť práve ten Anti-Mage. Môže to byť ten Anti-Mage dobrý proti tomu Leonovi celku, pretože potom mu môže vracať aj ten Hex, aj tú Impale, keď tak a nakoniec to bude Leshrac od Keen Gaming. Oh man, ten Leshrac, ten by tam mohol spôsobiť dostatočný pressure na to, aby tam zabíjal, pretože napríklad Nature's Prophet Tooth ten proti Leshracovi zastavol, spraviť toho nemôžu moc, pretože nech tam zabíja na ten Magic Damage, si trienti tam väčšinou padnú na ten Magic, ale zase ako keby ho niekde samozrejme vybrali o samote, tak tiež ho ako vypnú veľmi, veľmi rýchlo. Uvidíme ale, aký tam bude štvrtý pick pre Team Liquid, pretože tí podľa mňa teraz zoberú ešte hrdinu pre Mind Controla. Je práve nejaký ten offlane hrdina, kľudne by tam sedel možno do toho nejaký ten Tide, alebo niečo podobné, čo by im tam pomohlo do toho teamfightu samotného. Je tam stále Darkseer open, by the way. Tam stále Darkseer, si tam není absolútne combo k tomu. Ale je to jeden z offlanerov, ktorý by ho tam teraz teoreticky mohli dať. Ako Tuskar k tomu nie je úplne zlý, samozrejme je to ďalšie to midličko, ktoré benefituje z toho Ion Shellu. Ale nakoniec to bude Čeník pre Kura a my tu konečne uvidíme Mind Controlovho Nature's Propheta. Ale musím povedať, že už sme videli, že aj Miracle hral Nature's Propheta. A taký ten Position 1 Nature's Prophet build, ale uvidíme, či to budú chcieť kľúci vyťahnuť túto hru. Každopádne si myslím, že to bude skôr ten Signature Nature's Prophet na Mind Controlovi, ktorý dole bude s tým Tuskarom podľa mňa krájať hlavy. Stínať to jak nič, pretože ten damage output od toho Nature's Propheta s Tuskarom, s tým tech teamom je úplne obrovský. King Gaming tým pánom ale dole budú musieť pripraviť tú linku na to, že tam pak bude heavy, heavy pressure. A hlavne netreba úplne zabúdať na to, že ten Chen, ten teraz funguje proste ako kedysi fungoval Kotl, takže má ten recall, takže bude môcť jednoduchšie ešte proste pomáhať svojim teammateom defovať tie linky a potom ich môže doportiť naspäť do toho fightu, aby boli stále ready. A tým barom sa nebudú musieť dávať úplne pozor na tie cooldowny portov a tomu tam je ešte Nature's Prophet, ktorý môže samozrejme portiť, kde len chce, takže si myslím, že Liquidi to majú celku dobre napikované, to taký typický Team Liquid draft, ale bojím sa trošku o to, aby nedostali proste prejdeno ako vlakom, pretože teraz momentálne je tam od King Gaming dokonca Enigma a tým, že tam Liquidi zabanovali toho Rubika, tak to podľa mňa Keenom úplne najviac vyhovuje. Enigma tam nakoniec bude pre Keen, tá bude pravdepodobne na position 4. Myslím, že bude hrať práve asi Kaka, práve nebudeme tu Enigmu, uvidíme, ako to budú chcieť hrať, alebo Dark bude hrať podľa mňa toho Leona. Duma si zahrá pekne Old Eleven. Na mide budeme mať Leshraca, no a myslím si, že tam už chýba hrdina akurát pre Old Chicken a to jedno carry, ktoré tam príde a to je veľmi solidný draft od King Gaming. A keď sa pozrieme na ten Team Liquid draft, tam nie je absolútne žiadny cancel na tú Enigminu Black Hole. Jo, tam je akurát ako, jo, je tam Tuskarova Snowballa, ako maximálne. No, ale ako nič iné sa tam momentálne úplne nemôže diať, aby tie Enigme mohli zrušiť tú Black Hole, to je úplne najideálnejšia chvíľa, kedy to Keen Gaming môžu využiť a tým pádom tam Liquidi budú musieť vyťahnuť na ten last pick úplne niečo neskutočné. Ja si myslím, že to bude musieť prispraviť nejaký ten Anti-Mage. Ten Anti-Mage mi podľa mňa tam sedí úplne najkrajšie, pretože ten je dobrý proti tomu, no je dobrý proti tomu Leshracovi. No ako minimálne môže využiť ten Mana Void potom dobré, proti tej Enigme samotnej na tej linke môže aspoň celku dobre farmiť, možno aj tie Eidolony k tomu. Tam mu bude pomáhať na linke ten Chen, ktorý mu bude dávať trošičku ten regen navyše a nejaký ten damage. Ale nebude to nejaký úplne obrovský proste podľa mňa ako pressure. A teraz Keen podľa mňa rozmýšľajú, že čo tam zabanujú. Že čo tam momentálne potrebujú zabanovať. Každopádne Liquidi majú ako na papieri celku dobrý draft, môžu dobre pušovať s tým Chenom a Nature's Prophetom, ale podľa mňa potrebujú prejsť ten laning phase nejak OK-ish, aby tam proste fakt mali nejaký ten základ vitemok, pretože inak to pre nich nebude úplne dobrá správa. Anti-Mage nakoniec bude zabanovaný, OK. Anti-Mage nakoniec bude zabanovaný, ja som si myslel, že to je úplne najviac obvious vec, ktorá by tam mohla prísť pre Miracla, ale s tým podľa mňa aj Liquidi museli počítať, že to tam bude zabanované, no a Miracle tým pádom bude musieť vymysleť niečo iné a ja som zvedavý, čo to bude. Je tam PL-ko teoreticky, ale to proti Leshracovi nie je úplne ideálne. Proti tomu Doomovi je to OK. Ale rozmýšľam ešte, je tam teoreticky tá PA-ka, ktorá by tam mohla do toho scalovať do Miracla. Morph je zabanovaný.
z tých keričiek ako na position mám tam zostáva možno Terrorblade, ale ako jestli tam bude Puk od King Gaming na last pick, tak to bude lešrak na carry. Pozrite sa na ten tučný line-up od King Gaming, ty sa s tým absolútne nebudú srať, ty momentálne nepotrebujú ani to true position one carry a bude to pravdepodobne Lešra, ktorý bude na carry, Puk bude pravdepodobne začínať na mide, Doom bude offlinka, spolu možno s tou Enigmou práve a myslím si, že tento King Gaming line-up, ten má na to, aby proste zničil totálne v tom early mid-game Team Liquid, že oni by chceli možno pushovať a majú tam toho svojho Vipera, ale tento line-up od King Gaming je fakt heavy. Ešte máme teoreticky Spectra open, keď sa na to tak dívam, by the way, od Liquidov. Ale ak tam budú mať proste Spectru, tak asi myslím, že ten King Gaming proste prejdu. Oni ich proste prejdu totálne jak párny válec. Oni potrebujú podľa mňa nejaký late game, čisto proste nejaký position one late game, aby sa dostali cez ten mid game proste nejak. A potom to proste vyhrali, pretože kým to nemajú do late gameu zase tak úplne extrémne strong, keď stále tam majú tú black hole, ktorú nemá moc čo zrušiť, takže tam ako fakt tá Enigma bude mať free hru viac menej. A furt je tam ten Puk, aby to bol nachystať, Lešrak ako follow up, Leon aby to bol nachystávať, Doom je tam takisto, takže ako ten King Gaming môžu fightiť furt. A akurát tam budú mať tie veľké cooldowny okolo tej black hole a Doomu, ale inak proste nič veľké. A Liquidi nakoniec berú teda tú PA-ku, o ktorej som hovoril predtým. Takže Miraclova PA-ka nám nakoniec príde. Ja som presne si myslel, že oni budú potrebovať nejaké to carry, ktoré bude môcť teoreticky fightiť early, pretože oni si nemôžu dovoliť tam piknúť fakt nejakú tú Spectru a nemať úplne damage na začiatku. Takže nakoniec to bude teda Miraclova Fantomka, ktorá spolu s tým Chenom samozrejme má celku dobrú kombináciu na to, pretože ten Chen samozrejme pridáva proste ten damage, k tomu nejaký ten heal na tú linku. A ona samotná tým pánom trošku skôr začne dávať väčšie bomby. A myslím si, že by to mohlo byť panišnuté. Old Chicken teda bude hrať Lešraka na strane King Gaming. Puk bude na mide, Kaká si zahrá position for Enigmu, Dark si zahrá Leona na support, no a Doom bude hrať proti Liquidom teda. Dooma bude hrať zase Old Eleven, tak ako hral aj minulú hru, aj keď mu to nevyšlo. No ale Liquidi nám tam chcú ukázať svoj štandardný draft, svoj komfortný draft, v ktorom sú doma, by som povedal. A ja dúfam, že ste všetci usadení a že si spolu užijeme poriadne túto ďalšiu druhú hru tejto BL3 MDL Disneyland Paris Majoru. Vítajte všetci a poďme spolu na to. Poďme spolu na to, boys. Ťažko povedať, komu by som dal ten cosplay contest, ale dám ho tej kakovej Enigme narýchlo. Pretože tá kaková Enigma, tá tam bola veľce zaujímavá. Vidíte, ako je majestic úplne. Vítam vás tu ale ešte raz všetkých, ktorí ste náhodou prišli prvýkrát na ten cast, alebo ktorí už ste tu kľudne postýkrát. Tak vás tu všetkých vítam, dúfam, že máte pripravené všetky možné refreshments na to, aby ste si užili túto hru úplne naplno, pretože táto hra, táto druhá hra tejto BO3, tá bude tučná. Musíme od King Gaming povedať, že proste tam fakt nezobrali žiadny greedy lineup, nemajú tam nič viac menej do toho late gameu, majú tam akurát ten teamfight a spoluprácu tých spellov, proste, ktorá tam bude fungovať fakt veľmi dobre, ale myslím, že tá Fantomka by to mohla vykrajať u týmu Liquid, ak sa tam dostanú Liquidi z tej laning phase nejak OK, ak Miracle bude mať čas tomu, aby tam mohol niečo dofarmiť. Každopádne, za 48 sekúnd sa nám budú spavnovať tie bounty runy, to je ten čas, kedy sa nám celá táto hra rozbehne. A vyzerá to, že Liquidi dole začínajú dokonca v štvorici hrdinou. A Mind Control na tom jeho core Nature's Propetovi už smeruje na ten top. Mocou Triento to tam ešte dole spavno tam dokonca bude takisto aj ten Puk chceť fajtiť a vyzerá to, že Liquidi to chcú prekvapiť. Old Eleven je tam momentálne chytený, GH popuje ten tech team a snaží sa zabiť momentálne práve toho Dooma. Miracle to tam krája, takisto pomocou toho tech teamu by mohli získať first blood. Liquidi to majú, GH bere first blood, Puk ani nebude schopný to vrátiť a bude musieť backovať preč. Miracle mu ešte podiera dokonca jednu facičku na cestu. Oh man. Mind Control síce na vrchu bude musieť backovať preč, pretože tam proste ho vyhnal Dark s Olčiknom, ale First Blood aj tak bude pre tým Liquid, dámy a páni, takto si predstavujem začiatok toho, keď potrebujú Secure Laning Phase, dve runy pôjdu pre nich, dve runy pre King Gaming, ale ten First Blood tam stále svieti. Viper bude začínať teda nám ide Matumba Manov, Viper. Ktorý je celku typický, chudák Matumba Manov, že vždycky musí zahrať všetky tých cancer hrdinov, ktorí len výjdu v tej mete. Ale musí to vytrpeť pre svoj tým a musí podať nejaký tučný performance. Proti tomu Pukovi na mide si myslím, že by mohol mať celku normálny line-up na to, aby to mohol efektívne tradovať a možno farmiť cez ten Netoxin, ale uvidíme. Ten Puk by tam nemal mať úplne easy time, za tej spodnej strane tam bude práve Kuro s Miraclom.
Kde je ten oldylevnom dům, ten si tam bude musieť dať trošičku pozor, pretože... Pretože predsa on má síce 6 tankredy, ale je iba level 1 a oni budú mať oveľa skôr dvojku, pretože tam mali ten first blood predtým. Na vrchnej strane, ale tam by mohol byť Dark problémok, tam prišiel síce pekný stun, ktorý ešte zastavil GH, ale myslím, že ten by ešte mohol získať Darka, nakoniec ten jeden auto tak ale nestačil, pretože už ten tech team tam nebol popnutý, no a tým pádom ďalšiemu killu sa nám tu neschyluje, ale tá vrchná linka bude očividne agresívna as fuck. Na tej spodnej strane tam bude možno pokus za chvíľku zabiť toho Dooma samotného, ale to vôbec zatiaľ nie je podstatné. Vyzerá to, že Olčik na vrchu s Darkom vedia, že potrebujú clearovať aj tie trienty pomocou tých spelov a vôbec to nešetriť. Keď teraz popuje ten tech team, aby tam získal aspoň nejaký ten free haras a nakoniec nebol panišnutý žiadnym stunom, ale Dark, ten už mu to tam ide dať zožrať. Na midlinke zatiaľ puk 7 creepov proti iba 4, ok, 5 creepom, ktoré tam momentálne mám a tu momentálne vyzerá, že to bude ešte zaujímavé, ale Old Eleven dole stihol utiec preč, ten jeho 11-kový regen spolu s tým tangom je dostačujúci na to, aby prežil tieto engage, tam sa mu už blíži tá double wave, z ktorej on by potreboval určite všetky tie expy, medzi tým ale stále, a Enigma farmy viac menej freely les. A sám som zvedavý, ako tam Kaka bude veľmi rýchlo farmiť proste na tej Enigme v tom lese, teraz tam pekne stihol zabiť ešte aj ten camp, dokonca si to ešte aj stakne a zahral to síce fakt krásne, ale Old Eleven dole bude medzi tým panišnutý a Miracle en to celé prežije, aj ten damage toho Infernal Blade, ktorý tam prišiel, no a zatiaľ to je úplne ideálny začiatok pre Team Liquid, dámy a páni, ufam, že ste pohodlne usadení mind controlli, ale tým pádom úplne osamotený na tom top end, tam bude musieť dávať možno trošku pozor, ale očividne sa tam nebojí, má 5 Steak Ready, má Blightstone, má svojich dvoch trientov ako kamarádov v boji. GH medzi tým našiel Invis runu. A ja myslím, že to bolo scoutnuté, tam tá obska videla, že GH bere tú Invis runu, tým pádom Kaka si nechce zrušiť tú klaritku, ale GH ho tam čaká až úplne ku tej creepove, Kaka si tam pôjde pravdepodobne zožrať toho rangeáka a pôjde do toho lesa, ale tam už je pripravený GH, aby to skúsil punishnúť. Old Eleven tam ale takisto čaká, takže myslím, že toto je bait od týmu King Gaming, ale myslím, že GH tam teraz uvidí aj toho Old Elevena. A pôjde back. Nakoniec tam bude akurát Ensnare na tom Doomovi, není tam žiadny satyr na začiatok, není to žiadny úplne dream scenario pre toho Dooma na začiatok, ale... Ja si budem musieť uspokojiť aspoň s tou sieťkou samotnou, ktorá by mu tiež mohla pomôcť ako prežívať v tých fightoch samotných. Predsa len tá fantomka po tom blinku sa už úplne nemá ako dostať tomu Doomovi samotnému na mid, ale máme pocit momentálne zabitého Puka, tam prišiel GH s tým jeho tag teamom a Matumbaman by mal usmrtiť posledným autoatakom Puka, tak sa aj deje, 3 killy pre Team Liquid a tí začínajú úplne dokonale v tejto hre, najlepšie ako len mohli, mind control bude síce trošičku prešerovaný a medzi tým Kuro bol ešte vybraný, Kuro bol dole vybraný. Old Eleven ho tam zase vychytal pravdepodobne pri nejaké tej rotácii, ale Mirako sa tam bude úplne v pohode. A pod vežičkou lázitovať, tam ho úplne nič zaujímať teraz momentálne nebude, ako len tá farma na vrchu, ale takisto, ten leštrak má síce fríčko, ale otázka je, keby ste si mali vybrať, či dáte fríčko, úplný free farm leštrakovi, alebo PA-ke, tak by ste si z toho vybrali, King Gaming si vybrali teda leštraka. No a na tom ide tomu Pukovi, to nebude úplne jednoduchá linka, pretože tam stále môže prerotovávať ten Tuskar, ktorý nám to tu ukazuje už time and time again. Teraz momentálne ale naprotil na ten top spolu s botou by chcel možno prešerovať práve toho Lešraka. Mind control ale proste teraz momentálne není úplne v pozícii na to GH, ale teraz to bude chceť vyblokovať, nakoniec je Old Chicken chytený, tech team popnutý a pozrite, aký neskutočný damage dostával, ale nakoniec tam prišiel ten Leon, bol pripravený na to, aby to skúsili na toho Tuska, má dokonca ready a je tu Hexu a to bude stačiť na to, aby tam Old Chicken získal ďalších 189 goldov a hlavne druhý kill pre King Gaming tejto hre. Dole je ten regen, no ten tam bude síce bojovať Kaka spolu s Matumbamanom, ale ako by moc ten regen úplne nepomohol, minimálne ho aspoň zobral Matumbamanovi, že ho tam úplne nemal za free. Ten si ale v pohode pomocou toho namaxovaného netotoxínu bude efektívne farmiť ešte aj les k tomu svojmu midu a mal by farmiť určite efektívnejšie možno ako ten Puk, ale pozrite sa na to, teraz ten leštrak by mohol byť problémom na vrchu, že tam snowballa od GH a Kuro tam prišiel ešte na výlet na to, aby zabezpečil štvrtý kill pre Team Liquid. Dark síce dostal ešte sprouty, ale mal tam pripravené ešte stále tie tanga na to, aby sa z toho celého mohlo vysekať raz, ale GH ešte stále bude chceť followovať, on bude mať cooldowny za 4 sekundy ready a tam je Impala a hlavne je tam blízko tá Shrine a bude tam portírať ten Lešrak a myslím, že chcú zabezpečiť hlavne tie 5-kové runy, ale nakoniec ten stun, ten by to mohol zvládnuť Kuro to, ale stihol snečnúť a ten Splitter nebude nakoniec trafený. Niečo z probe tam ale môže skúsiť punishnúť práve toho Leona, ale nakoniec sa rozhodlo, že pôjde pomôcť GH-ovi.
No a ten Leon ten tam teda odkráča úplne v pohodičke, prečo oni sa kluci do neho teoreticky mohli otočiť, ale nakoniec ho tam podľa mňa ani nevideli. No a GH tam s tými svojimi 8 stykami, myslím, že ešte bude v pohodičke prežívať. Miracle dole nemá asi úplne easy time, ale teraz ako vidíme proti tomu Doomovi ten, ale samozrejme proste má ešte menej lazitov ako on. Ale od 11 sa už tam dostal dokonca na pol cesty k tomu levelu 6 a levelom 6 si tam môže úplne vždycky easy vyselovať tú fantomku samotnú. No ide, Puk si musí popovať dokonca ďalšiu salvičku, už tam má aspoň nejakú tú botu, aby tam mohol rotovať, ale tam je Matumbamen pripravený s Viper Strikeom, aby ho tam skúsil panišnúť, pretože tam ale bude musieť prísť GH, ktorý je teraz momentálne naportený, ale dole a tam bude pokus zabiť Oldilevna, ktorý síce už má level 6, ale myslím, že ten mu nepomôže, aby sa z tohto celého dostalo, nemá absolútne manu, je tam tech team popnutý a pozrite na ten damage output do týmu Liquid, ktorý tam totálne roztrhali toho Dooma na Maderu na vrchnej strane sa, ale to isté podarilo práve týmu King Gaming, ktorý tam zabili mind controla. Ďalšie goldy pre Old Chickna, Dark tam síce nakoniec ešte umrel, takže aspoň nejaký ten counterkill pre Team Liquid, ale tí zatiaľ určite vyhrávajú celý ten laning phase, pretože by som povedal, že tie všetky linky idú viac menej podľa ich predstav. Tenik má ale stále ako farmy, nemá ale zase tak ako nič momentálne, nese si... OK, on si už nese celú urnu, dobre, tak mením názor, Tenik už má dokonca... Ja sme skoro tranquilky dokončené a urnu, takže túto hru to bude pravdepodobne možno aj ten Spirit Vessel, aby tam mohli čo najrychlejšie možno ničiť práve toho Vipera vo frontlinke. Alebo odsiaký target, ktorý by tam potrebovali. Mne kuro, dole pinguje znova toho Doom, ale ten Doom tentokrát už má level 6 a má ready Doom, on to síce nemá skillnuté momentálne, ale má tam ten skill point pripravený na to, aby to tam mohol využiť. Kaka síce ešte nemá level 6, ale teraz sa prichádza dole GH, ktorý je tam zase privolaný, Doom je tam popnutý už ale na tej Miraclovej fantomke a ja myslím, že tá sa z tohto dostať ani náhodou nemôže, Deny tam nepríde a tým pádom kill pôjde pre Old Elevena, GH si bere lazy na tom Doomovi samotnom, ale Kaka tu teraz zostane úplne osamotený a GH si myslím, že bude musieť utekať preč, pretože tá urna plus ten damage, to nie je úplne niečo, čo by mohol podceňovať. Má síce 15 tých ďalších, takže by to teoreticky mohli skúsiť otočiť do tej Enigmy samotnej. A ako je tam porti dokonca mind control, chcú tam punishnúť, oni vedia, že nemá ešte level 6, on tam skúsi ešte dať nejaký ten damage, aspoň GH-ovi, ale ten tech team, pozrite na ten damage. To je vono, tak to má nejak vyzerať Miracle hneď doportený na ten spodný push, kde je mind control už pripravený so svojimi trientami. Jedného trienta pošle pekne na vision, aby náhodou niekoho ešte scoutol, prichádza tam ten Puk dole, aby tam možno skúsil tým štvorkovým orbom, ktorý tam fakt ako zničí celú tú creep wave, dokonca tam porti už aj Kaka, ktorý nemá síce ešte stále ten level 6, ale bude to mať možno po týchto dvoch rangeákoch, alebo troch rangeákoch, ktorí tam zostávajú. Ak tam zostane Kaka, bude mať level 6 tej jednej linky, je to tak, a on s tým počíta. Level 6 je tam a Black Hole pripravená pre Kaku, ten by to tam možno hneď chcel využiť, hodil tam akurát teraz centrinku. Nevidí ešte stále Miracle, ale Miracle ten ešte pomocou toho Bluru stále uniká, schováva sa. GH ale preportil na ten vrch, tam možno bude pokus niečo vymysleť, teraz momentálne je tam ten Haze, ktorý vidí. Chcel by ho snečnúť, aby ho nemal samozrejme ten Puk. Miracle ale pokračuje ďalej vo farme, má tam nakliknuté do Battle Fury, ktoré podľa mňa on potrebuje na to, aby mohol scaleovať lepšie do tejto celej hry. Old Chicken na vrchu, ten už má ten svoj základ, už má mana boty a 2 nuláky k tomu, nejakú tú styku a tu GH za istom pravdepodobne nenájde úplne žiadny veľký opening. Uvidí tu síce Darka, ktorý má iba Brown Boot. Pekne to, GH teraz nádherne by som povedal, že to celé vysidestepoval. Totálne sa tam zahral so supportom týmu King Gaming a pomocou toho účka od Mind Controla tam zabezpečil ešte aj kill. Dokonalejšie to zahrať nešlo. Dámy a páni, tá snowballa. Aby dodžil jeden spell a potom pomocou hastu ešte sidestepol ten druhý dole, ale budeme mať fight medzi tým pokus, aby práve Oldilevna, ktorý potrebuje 10 sekúnd na to, aby mal ten Doom, ale do tých 10 sekúnd ho vyprú Team Liquid. Crit za 3-2-2 od Miracle, ten ukončil Oldilevnou život, tentokrát goldy pôjdu práve pre neho, ale Kaka tam chce očividne využiť tú prvú Black Hole, kuro je tam veľmi, veľmi low, tak tam prichádza takisto, zastunoval teraz úplne krásne tú fantomku, ale Kaka bude môcť hodiť tú Black Hole, ktorá chytá Miracle, do toho dostane Splitters a dokonca sa tam joinil ešte aj Old Chicken, aby tam úplne rozhodol celý tento fight pre Keen Gaming, kde padá aj Miracle, padá aj Kuroky, padal im tam síce ten Doom, ale tá spodná väža tá bude 100% pre Keen Gaming. No Matumaman medzi tým dofarmil aspoň tú manabotu, dostal sa k tomu, pôjde aspoň odtiahnuť tú vrchnú waveku, vyfarmi to tam spolu a ešte zoberá aspoň tie desiatkové bounty rony.
Dokonca GHU teraz chce ukradnúť tú enemy bounty, čo sa mu nakoniec darí, takže 3 runy pôjdu pre Team Liquid a tým pádom celé tie goldy aj napriek tomu minulému fightu zostanú na strane Teamu Liquid. Matumba chce očividne možno ale dole rozjíždeť, pretože má ešte účko pripravené. GHU tam medzi všetkými dokonca ukradol aj tú Arcane runu, ladies and gentlemen, to je efficiency. Ako má byť, Puk už bude mať síce dofarmené za chvíľku tie vily, ale ešte ich tam nemá ready, teraz stretne GH a len si stihol popnúť aspoň ten tech team, dáva tomu Pukovi celku zabrať, ale GH tam bude musieť dať trošičku pozor, predsa len King Gaming nemajú už ready tentokrát tú Black Hole, ale majú Doom na Old Elevenovi, majú Doom pripravený, tomu už nechýba tiež veľa, aby dostával viac menej celé tie bubny a mal tam trošičku väčší ten opening space, moc o toho movement speedu na to, aby tam mohol nájsť ten správny target na Doom. Kuro sa pomaly, ale isto možno už blížia k tomu levelu 6, aby tam mohol niekoho teoreticky vyhýlovať. To by sa im určite hodilo veľmi dobre. Je dva katapulty na mide, tie tam ako pušujú a myslím, že to dokážu úplne v pohode vypušovať. Ešte tam dokonca boostnutý ten jeden katapult. Takže to je obrovský problém, ktorý teraz King Gaming nevedia zastaviť a tým pádom ďalšia väža. Teda prvá väža teoreticky tejto hry pôjde práve pred tým Liquid, ale hlavne celý ten gold lead je stále u nich. Teraz je tam možno na mide pokus zabiť toho Vipera, ale ten je podľa mňa tanky as fuck. Tam nie je úplne dobrá voľba si tam s ním skúsiť fightiť, on má už aj tu level 10 predtým, takže má tam ten 8% spell lifestyle, ktorý mu proste dáva fakt neskutočný sustain. Sa ani nezdá spolu s tou headreskou a s tým, že už mu príde kuriérom celý mekáč do tých mana bots, takže za chvíľku tam budú možno aj tie gravesky dostávané. To bude obrovský deal zabiť vôbec toho Vipera a ten Viper tam vpredu bude nejakú neskutočný nuisance pred tým King Gaming na vrchu, ale mind control úplne za free, vypušuje spolu s tým katapultom zase tú vrchnú väžu, možno tam ešte Kuro príde kill securenúcim jeho katapultom samotným, ne, nakoniec. Tam Kuro nechal pekne Radiantom a tomu Sitchcreepovi samotnému, no a tu máme smoke od King Gaming, ktorý tam chceli popnúť momentálne a nájsť Miracle a nenašli ho a ten jeho Blue Rig tam totálne celých zmiatol. GH tam teraz naportí a skúsi punishnú práve Leona, ktorý chce odportiť domov, ale nakoniec sa mu to podarí. Pretože GH bol naportený navrch pomocou toho Kurovho Chena a podarilo sa im zabiť toho Dooma. Takže to je dôležitejší target, ktorý tam očividne teraz chceli získať. Ten Puk, ten bude musieť backovať preč, má síce Veily, takže tam má celku ten aktívny build, ktorý na začiatku by mohol rozdať veľký, veľký damage, ale musia tam nájsť King Gaming nejaký ten opening a vyzerá to, že Liquidy nechcú zastavovať absolútne ten ich pressure dole, už ale portí ten Viper, aby tom skúsil obrániť väžu proti Old Chicknovi, ten ale s tým Haste-om a s tými štvorkovými ediktami tam veľmi rýchlo napušoval tú väžu, dokonca tam portí ešte aj Mind Control a ten je veľmi low a vidíme to, že Dark by ho mohol vyprúť, ale nakoniec to kurové účko zachraňuje Mind Control a otočka do Darka a Old Chicken si myslím, že bude musieť veľmi rýchlo backovať preč. Tam je pekná varda stále od Liquido, takže oni tam stále vidia Olčik, na ktorý tam ostáva dole farmiť. Vždycky po tej šrajne by ho tam mohli skúsiť punishnúť, každopádne Matumbovi už chýba iba 700 goldov do toho, aby mal celý dokončené gravesky. Viac menej 14. minúte a to, ak bude ten 5-man potom od Liquidov silnejší, tak to už bude absolútny problém pre King Gaming, aby tam vôbec mohli vyhrať nejaký ten fight. KK medzi tým sa dostal bližšie a bližšie k tomu Spirit Vesslu, ktorý tak rýchlo chce dostávať. Nejde tam žiadnu díku, žiadne do BKBčko túto hru. Má tam akurát tie mana boty postavané pre tým, z ktorých možno tiež bude chcieť urobiť gravesky pre svoj tým, pretože predsa len tam nie je úplne nikto iný, kto by to mohol dostávať. Fleshrak už bude mať takisto Euly dostávané soon. A keď sa pozrieme na Old Elevenovo Dooma, tak ten má akurát bubny medzi tým a nič ďalšie veľké tam úplne nebude. Vladimír mu tam myslím, že príde tak fúku kurírom alebo niečo podobné. Tam bude chcieť určite postaviť tam z toho, ale nebenefituje viac menej z toho Vladimíru zase tak moc nikto z toho lifestylu samotného, takže to tam úplne ani asi stávať úplne nemusí. Každopádne na druhej strane tu máme Kura, ktorý už minule to využil to, ten Hand of God úplne krásne, ten 300-kový heal, ktorý zachránil viac menej Mind Controla do situácie, kedy mohol Dark získať úplne free a vyprsteno. No a nakoniec teda Leon ešte bude musieť stále čakať. Má ten svoj prvý stack do toho účka, aby mohol trošku viac štípať. Ja sa nám tá hra trošičku ale ukludnila, mám tu zase takéto ticho pred búrkou. Kaká, ten už sa dostal dokonca k levelu 9 na tej jeho enigme, keď sa pozrieme na ten network samotný. Ale najprv ešte budeme musieť prestať, pretože Kaká na vrchu dostane podľa mňa účko od Mind Controla tak za polovičku, presne tak sa aj stalo. A GH ho panične, ďalší kill pre toho Tuskara, vyzerá to byť celku jednoduchý návod od týmu Liquid, ako panišovať King Gaming, ale tí tam teraz prichádzajú smoku, aby panišli práve chudáka Mind Controla, ten dostane úplne Dream Coilu do toho Veily, do toho full burst do Dolčikna, tam nemá Mind Control s tým čo spraviť. Keď bude odportený medzi tým aspoň na spodnú stranu. Kuro tu fakt získava úplne
Jeden dobrý rotation za druhým pomocou toho relocateu. A tu mám dole zabezpečí, aspoň tie spodné dve bounty runy, tam nakoniec síce ešte prišiel Old Eleven, a nakoniec tam nestretol ani tú bounty runu a vyzerá, že ešte pôjde v 15. minúte ďalej po tých bubnoch Midasku, aby mohol scaleovať do toho late gameu, pretože to vyzerá, že King Gamingu nevyšiel úplne najideálnejšie ten začiatok toho laning phase, takže tým pádom to nemajú rozohrané tak, ako by si úplne predstavovali a možno budú musieť rozmýšľať s tým, že sa dostanú do toho lateu. Že tam budú musieť scaleovať proti tej PA-ke samotnej. Ona samozrejme vždycky môže dostať Doom v tých fightoch. A je to samozrejme oveľa jednoduchší fight pre King Gaming, ale otázka je, či sa to Old Elevenovi podarí. Na vrchu pokus zabiť momentálne toho Puka. Je tam na ňom aj ten Spirit Vessel a tá Dream Coila tam by mala zastunovať Nature's Propheta a myslím, že ten Puk by sa z toho mal dostať. Je tam ešte Ready GH, aby ho zdržal a nakoniec tie Ice Shardy neboli dostatočne dlhé. Alebo respektíve GH to neodhadol úplne najsprávnejšie, nakoniec si teda ten Pug, ale tým pádom bude môcť vyhľovať full HPčka, viac menej full manu. A presunie sa pravdepodobne na mid, tam je dokonca Haze Druna, ktorú by tam teraz momentálne mohol s tým Pukom nájsť. Ale musím povedať, že ten Puk má teda oveľa menší impact, ako sme videli na tom Embrovi tú minulú hru, pretože tento mid mu Pukovi úplne nevychádza, keď sa pozrieme na ten network tak aj, a hlavne na tej creepy, tak tam je 159 creepov pre toho Matumomanovho Vipera. NC farmy úplne v pohodičke, nakoniec miesto tých Gravesok ešte predtým postavil casual húdku, ale teraz už má goldy na to, aby dostával viac menej celé Gravesky, ešte potrebuje 140 goldov na to, aby to celé dostával, ale to bude obrovský problém pre tým King Gaming, ktorý budú musieť defovať proti tým Graveskam, proti tomu silnému 5-manu od týmu Liquid. No a keď sa pozrieme na pána Mirakla medzi tým, tak ten už 16. má dostávané to BF-ko, má tam dokonca ešte aj Vlka, ktorý ho tam celý čas followuje, ale pozrite sa na King Gaming, tí chcú momentálne punishnúť Mirakla, ktorý je tam si myslí, že úplne v pohodičke safe farmy, ale dostane Euli, dostane Splittered a bude vypnutý, dokonca ešte aj Fingrom a tam to nebolo žiadne zlutovanie na druhej strane, ale bol vypnutý zase kaká na mide. Takže trade je zase úspešný aj pre Team Liquid, ktorí síce ako stratili to svoju position one carry Mirakla, ale získali aspoň nejaký ten kill navyše, takže aspoň niečo si tam stratili. Tusk dokonca už sa blíži k Shadowbladeu, takže GH bude fakt jeden veľmi rage Tuskar, ktorý úplne veľmi nevidíme, že sa dostane k takýmto veľkým itemom. Každopádne Mind Control, ten túto hru zatiaľ nemá moc veľký priestor na to, aby mohol farmiť. Snaží sa proste fakt fightiť s tým týmom, ale na tom netvorte je to tiež vidieť, je tam ale tesne za tým Doomom na vrchu, ale odchytený medzi tým Tuskar, ktorý má si ten Shadow Amulet, ale ten ho nezachráni proti tomu damage od Leshraka. No a to bude teda 10. kill pre King Gaming. Možno to bude ale aj práve až 15. pre Liquidov, nakoniec to tam nemá kto zrušiť absolútne. Není tam Atoska teoreticky na tom Viperovi, ktorá by mohla rušiť tie porty. No a Miracle, ten sa chce dostať ešte k tomu Dezolátoru samozrejme. On s tým štvorkovým Divine Favorom, tam bude tým 32 damage bonus ešte. No hlavne na 14 sekúnd. Je ako pekný bonus, ktorý mu tam bude, je to taký ten malý Empower, ktorý tam bude môcť stále kurom Miraclovi poskytovať. A on bude to robiť nejaký ten difference v tých fightoch samotných. Matumaman medzi tým ale už má tie grejsky dostávané, myslím, že každú chvíľku tam príde kľudne nejaká tá pipa a ten Viper začne byť ešte väčší problém, ako je doteraz. To som povedať, či Dark už sa blíži k nejak aspoň k tomu Blink Daggeru, ale medzi tým sa Liquidi rozhodli, že pôjdu zničiť Roshana. Kuro už si tam relocateuje, myslím si, že práve Miracla. Je to tak, Miracle, že tam ready na to, aby zničil čo najrýchlejšie toho Eidolona a skúsia možno aj tak dávať toho Rosha. Vyzerá to, že Liquidi aj tak pomocou toho tech teamu chcú zničiť toho Roshana, majú tam ready ešte aj ten Medailon a dávajú to fakt veľmi rýchlo, ale tu sú práve pripravení King Gaming na to ešte, aby fajtili okolo toho Rošpitu, už to teraz odhalili pomocou toho Orbu a Kaka je tam pripravený pomocou toho svojej Black Wally, aby to skúsil celé snečnúť, ale používa polku HPček a bolo to instantne zrušené, Kakov pokus bol paničnutý týmom Liquid úplne dokonale a tým môžu ešte pokračovať ďalej, aby si získali free toho Roshana. Ten Puk tam ešte síce pripravený full combo, ale dostane Spirit Vessel na hlavu a tým pádom mu tam nebude úplne príjemné prísť a Miracle nakoniec stihol zničiť toho Roshana, získať AG za Liquidi. Tí si zase získali to momentum na ich stranu, aspoň na tú chvíľku, kým budú mať ten Aegis. King Gaming, tým tam momentálne nevychádza vôbec úplne ten play na tú Enigmu samotnú, tie Black Holy, tie tam nie sú vôbec veľké a ten Puk na vrchu, ten by mohol byť teraz momentálne vybraný, ten tam nečakal trojicu hrdinov a myslím, že za to zaplatí životom. Matuma nakoniec získa ten Lazir a vyzerá to, že Liquidi budú chceť pušovať na vrchu tú Tier 2. Tam nebudú mať King Gaming ani tú Black Hole, ktorá tam bola použitá asi na milisekundu. A dole ešte chytený Old Eleven a dokonca Dark, ktorý mu tam chcel pomôcť, by mohol teoreticky následovať. On sa snaží odportiť domov, ale to by mohlo byť zrušené s tou Snowballou, je to tak.
tag team a Miracle si ho vysvačil jak na raňajky a ešte medzi tým. Na mide bol aspoň vybraný síce Kuro, ale ma tu Mamano chce pomstiť a Old Chicken dostáva neskutočný damage, už nemá zase tak moc money, mind control síce pekne zastunoval, ale myslím si, že ten Lashtrak ten nemá úniku, dostane dokonca ešte aj tu Spin Spirit Vessel a bude hotovo, ma tu Mamano získa ďalší kill a to sú 4 killy, predtým Liquid 19 kill celkovo, 6k lead momentálne pre nich 20. minúte, no a na XP to máme niečo okolo 4000, takže... A jednoznačný advantage pre Liquidov, ktorým teda pôjdu do toho midgameu, povedzme po tej 20. minúte. A ten network tam jednoznačne svietia tie dva kóry od Liquidov v popredí. Chytá sa tam síce ten Lashtrak trošku, ale predsa len. Ja neviem, aký ten Lashtrak bude mať úplne scaling do toho late gameu, keď mu proste tá fantomka skočí na hlavu. Ešte potom s tým BKBčkom a proste mu rozseká hlavu na dva kryty. A ten Lashtrak samozrejme proti tomu BKBu absolútne nemá čo spraviť a bude to musieť zdržovať. Zále nám ide GH pripravený s tým Shadowbladeom, aby to tam skúsil možno punishnúť, je tam ale Sentra pripravená od Darka. Takže tam žiadny Shadowblade play, ani s tou Arcane runou pravdepodobne nehrozí, na vrchu už sa Liquidi, ale dostali konečne k tomu pushu, majú tam ready dva katapulty a hlavne ten buffnutý katapult, ktorý pozrite, ako to bude ničiť. Bam, nakoniec prišiel ten Fortify, takže nič veľké tam úplne neuvidíme, ale každopádne dole. Puk sa medzi tým chce dostať aspoň nejakému tomu split pushu, tam dole čaká ale Miracle. Kdyby ho skúsil teoreticky panečnú nakoniec, ale tu máme chyteného práve GH a King Gaming našli ten opening, ktorý potrebovali, tá vrchná väža síce padá, ale myslím, že Kuroki, on si dokonca portí Miracle naspäť, Liquidi budú chceť fajtiť. On to zrušil? On to nezrušil, nakoniec tam Miracle portí fakt naspäť a budú chceť Liquidi fajtiť aj v štyroch, nakoniec ale Viper už má na sebe Doom a tým pádom nebude môcť vyhodiť ani tie Gravesky, ani tú Pipe, ale jest ešte dostenky, Mind Control tam bude musieť ešte fajtiť, ale nakoniec je tam stále chytený, ten Viper dostal dokonca aj Dream Coilu, ešte aj Finger, všetko vyhodili na to, aby zabili Matu Mamana a uvidíme, či sa Miracle-ovi podarí tam niečo ešte zabiť, zabil zatiaľ Darka, skáče naspäť a uvidíme, či mu vyjde kryt, nakoniec tam padne, takisto aj ten Lashtrak a Miracle ešte môže pokračovať ďalej, kde je ďalší target sa pýta, kde mu niekto príde, kaká je ako ďalší, GH má síce ten lázy, ale Miracle, ty tu zase vyberali jeden target za druhým a musím povedať, že to bol veľmi ballsy call od týmu Liquid, ktorí sa rozhodli fajtiť štvorici hrdinou. A ešte k tomu si tam museli doportiť Miracle a k tomu už tam mali dumnuté od toho Vipera, takže veľmi pekne zahrané od nich, tá vrchná waveka im tam ale momentálne nepríde, Mind Control tam teraz našiel toho Puka inak. Ale nakoniec ten sa mu tam schoval do lesa a ten Spravdo tam síce odhalí, ale myslím, že ten Puk ten si v pohodičke odportí preč a ten Nature's Prophet ho tam nemá úplne ako punishnú, teraz ho tam síce nájde a myslím, že ten Puk ten si je vedomý toho, že je úplne v pohode, môže odportiť preč. Tier 2 väža nám ide, medzi tým padá, tam je zase ten bufnutý katapult ešte k tomu. Ten Alpha Wolf, ktorý furt pomáha Miraclovi, ten už má Desolator dokonca dostávaný ešte aj kladivo z toho BKBčka a to by mohol byť obrovský problém pre Team King Gaming, ktorý teraz budú musieť zvrátiť nejakým tučným teamfightom túto celú hru, pretože ten 10k lead, ktorý tam svieti u týmu Liquid, ten je, by som povedal, trošičku problém. Tom, aby sa skúsili celú túto sériu ešte otočiť, pretože oni prehrávajú 0-1 a táto jediná výhra od týmu Liquid ich môže posunúť ďalej. Liquidi dokonca už idú podľa mňa do báze, majú tam stále ten katapult, ktorý budú môcť ešte nejak buffovať. Old Eleven skáče agresívne, nemá ešte ten Doom, snaže sa stále vypnúť toho Viper, dokonca tam prišla tá Black Hole na dva targety, ale tam to nakoniec bude zrušené, kaká je veľmi low, Miracle si ho vysvačí a teraz si vybral ešte Darka ako ďalší target, veľmi rýchly double kill od Miracle, padol tam síce ešte aj buyback na tej kakovej Enigme, ale tá už nebude mať ready Black Hole a pozrite na Miracle, ten tam skočí na Old Chickena a roztráha ho tesne pred fontánou. Momentálne tam Kaká nemá dokonca ani ten Spirit Vessel Charge, aby tam mohol pomôcť. Miracle si počká a myslím, že tu máme GG, jednoznačný advantage tejto hre. Ultra kill pre Miracle a ten si ešte pôjde pre Rampage, uvidíme, čo ten Puk dá. Nakoniec tam padol akurát ten Aegis a GG tu máme. Liquidi vyhrávajú túto sériu 2-0 a to bola celku väčšia rýchlovka, ako by som úplne čakal, ale tejto hre nám dokázali, že ten ich komfortný gameplay očividne funguje. A Liquidi sú späť, dámy a páni, a budú pokračovať ďalej, hlavne vo winner brackete. To je to, čo som chcel vidieť. Liquidi tým pádom teda vyhrávajú túto sériu 2-0 nad King Gaming a ja gratulujem všetkým, ktorí na nich samozrejme stavili, ale tu máte tú tabulku. Hra, musím povedať, že síce rýchla, ale ako veľmi... dobrá na killy, ten Lashtrak, ten tam síce mal skore 9-4-1, ale nemal zase taký veľký impact tej hre, pretože v momente, keď už fakt tá fantomka má proste dosť itemov, tak ten Lashtrak už tam nemá čo tej fantomke spraviť, especially ešte s tým BKBčkom, ktoré tam väčšinou prichádza. Takže ja dúfam, že ste si užili túto hru, pretože tá hra, tá bavila minimálne mňa, dúfam, že bavila aj vás v chate. Tak čo, bavila vás?